Čaute, moje meno je Domiša a vítajte na mojom kanáli. Tento kanál by som chcela využiť na nejaký, povedzme, že sebarozvoj, kreslenie, vôbec niečo artistické, čo si myslím ja z môjho pohľadu, že je artistické, lebo viete, mne trvalo neviem koľko rokov na to, aby som vôbec našla svoj štýl a viem, aké veľmi problematické to je pre ľudí tak vôbec nájsť svoj štýl a tak vôbec vedieť, že kde vôbec začať. Podľa mňa art to je všetko okolo nás. Či už to je nejaký tanec, kresba, hranie, spievanie, modelovanie, tvorenie niečoho, čo si vymyslíte, že je to vyjadrovanie samého seba. Naozaj, všetko, čo robíte, môže byť brať formou artu. Môžeme to tak brať, že je to proste artistické vyjadrenie človeka, človekovej duše. Toho, ako sa cítime, to, ako prežívame naše dni, to, ako vnímame všetko okolo nás. Predsa len nemusí to byť všetko zobrazované kresbou a hlavne nejakou realistikou, o ktorej vieme povedať, že to je krásne, to je realistické, zachytila si to 1:1. Ale nemusí to tak byť. Záleží od toho, ako to vy vnútorne cítite. Ako vnímate to všetko vašimi pocitmi. Nie očami, nie iba očami. Môže to byť očami, nehovorím. No ale ja sa trošku zameriavam na tie pocity ako oči, viete čo. Podľa môjho názoru art, všeobecné vyjadrovanie artu nemá hranice. Proste nemá. Je to iba o tom, kde si vy dáte tie svoje hranice. Kde si poviete, toto už neprekonám, viete čo. Nepôjdem ďalej, lebo ľudia by to nepochopili. No a čo? Nechajte ich to nechápať. Nech to nechápu. Dôležité je, že vy sami chápete, čo sa vo vás odohráva a čo chcete vyjadrovať všetkým týmto, čo vlastne teraz robíte, nie? Ne to, že čo druhí ľudia si o tom myslia, ale hlavne, čo to hovorí o vás. Nenadarmo sa hovorí, že keď sa cítite najhoršie, tak choďte si nakresliť niečo. Vyberte si fakt, že random farby, vyberte si random ceruzky. Je úplne jedno, či si zvolíte, ja neviem, kriedy, alebo či si zvolíte nejaký tuš, alebo čokoľvek, čo nájdete po ruke. Podľa mňa art sa dá robiť fakt zo všetkého. No a v tomto prípade si myslím, ale podstava tohto celého, čo tu teraz kreslím, bola káva. Reálne. Ja som svoj art našla takým spôsobom, že som vyliala kávu na určité miesto a začala som vidieť rôzne črty tých fľakov, ktoré tam vznikli potom, ako to zaschlo. No a potom tomu už dáte iba nejaké určité línie a preberiete to k životu. Reálne z toho vytvoríte niečo, čo nikto v živote nikdy nevidel. A jasne, nehovorím. Nie všetci pochopia, čo tu momentálne kreslím a čo tu momentálne vyjadrujem. Predsa len to, čo je tu teraz nakreslené a čo vidíte na konci videa, je zakončenie určitej kapitoly môjho skicára, ktorý som tvorila po dobu 2 rokov. Po dobu 2 rokov. Takže sú tam všetky moje pocity a tak vôbec určité procesovanie vecí, ktoré sa okolo mňa diali. A môžem povedať, že ja som kreslenie brala hlavne formou terapie. Pretože ako inak viete sprocesovať veci, ako reálne si chytiť do ruky nejaké určité equipmenty, čo už sú nejaké ceruzky, alebo maľovátka, alebo farby, hocičo, čo nájdete. A reálne to proste iba dáte na papier a a tvoriť niečo. Podľa pocitov. Nie podľa toho, ako to bude vyzerať, ale podľa toho, ako sa cítite. Podľa mňa to je extrémny super pocit na konci sa pozrieť na to, čo ste vytvorili a vidieť, čo sa reálne vo vás deje, viete. Čiže ak niekedy potrebujete nejakú terapiu, siahnite po nejakých ceruzkách, pretože viete, na konci sa cítite trošku
relieved, jak sa hovorí, čiže nejakým spôsobom uvoľnený a viete pomenovať tie pocity, čo sa vo vás odohrávajú. Ja keď som začínala kresliť a obkreslovať všetko podľa iných artistov a tak vôbec na začiatku musíte sa naučiť, ako fungujú línie a ako funguje vôbec držanie ceruzky a takéto všetky veci, ktoré proste sú jakby potrebné k tomu celému procesu. To proste neokašľete, to musíte vedieť. Čo môj najväčší problém bol ten, že ja som začínala, takže som obkreslovala. Nie takým spôsobom, že teraz tu máte línie, máte rovné, máte kruhy, robíte si to, ako to vyzerá z hora, z boku, vôbec v priestore, ako to vyzerá. Tuto som vlastne zistila, že jedna jediná ceruzka, ktorú som potrebovala najviac na svete, tak tam nebola. Takže som ju hľadala po celej posteli a zabralo mi to reálne asi 15 minút. Nakoniec som zistila, že reálne si na nej sedím. Každopádne, tak to je, keď kreslíte 10 hodín, lebo si poviete, že teraz to musím dokončiť. To som musela ukázať, že v akej pozícii sa nachádzam. Tuto momentálne som to kreslila už v hociakých pozíciách, lebo to už veľmi, veľmi, veľmi dlho trvalo. Ako môžete vidieť, konečne som zmenila pozíciu na niečo príjemnejšie a toto bol môj statív. Do toho som si pichla telefón a povedala som si, nemáme iný statív, tak pracujeme s tým, čo máme. Každopádne, nie je úplne príjemné sedieť v pozícii, v akej som bola. V jednej ruke držať telefón, natočiť to a druhou rukou kresliť. Každopádne, ja som človek, ktorý si povie, že kreslíme s tým, čo máme, čo nám matka príroda dala a vôbec, čo máme po ruke. A využívame equipment, ktorý máme teraz momentálne, takže takto nejako, akože mi to zabralo, povedzme, že 10 až 11 hodín. Asi najlepšia vec vôbec na arte a na tvorení je taká, že vy si poviete trust the process. Akože verte procesu. A na začiatku, ja som taký človek, neviem, aký ste vy, ale ja som ani nevedela, čo to na začiatku bude. Najlepšie na tom celom je to, že reálne necháte priestor svojej kreativite a svojej nejakej predstavivosti. Vôbec to, že necháte priestor tomu, čo váš mozog vytvorí a čo tam uvidí, čo tam neuvidí a necháte sa proste unášať. Nie je to o tom, že teraz ideme to robiť pre druhých ľudí, ale idete to robiť preto, aby ste išli skontrolovať, že čo viete vytvoriť, čo váš mozog reálne spracuje a možno iná osoba tam vidí niečo iné, ale ja tam vidím toto. Ak ste niekedy videli Wallyho, tak viete, že to vyzerá trošku ako Wally a Eva v jednom. Takže, každopádne už bolo 7-8 hodín ráno, čiže už mi tam začali cverlikať vtáčiky a z nočného kľudu sa stalo spievanie vtákom za oknom. To som vám dala teraz chvíľku na to, aby ste si vychutnali so mnou tú rannú pohodu. To, ako to znie, keď sa presúvate z nočného kľudu na to ráno, ako je 8 hodín, 9 a počujete, ako to tak krásne harmonicky znie. Možno práve preto mi moje podvedomie povedalo, že ideme tam dokresliť aj vtáka, ktorý tam bude, ktorého teraz momentálne vidíte. Keďže na začiatku to bola iba nejaká chmuľa. Šmuľa? Ja neviem. Fľak. Nazvime to fľak. Dobre? Tak na začiatku to nebolo nič. A v tomto momente som si povedala, trošku to skúsim aj s farbami, keďže všetko to je také hnedočierne. Oranžová samozrejme, áno. Royal blue, ktorá tam nie je ani vidno, ale myslím si, že ten vták bola jediná postavička z toho celého, ktorá dostala aj nejakú inú farbu.
Ak nerátame toho psa, ktorého som kreslila pred chvíľou. A poviem vám úprimne, ten pes na to, že ja neviem kresliť zvieratá, absolútne, tak ten mi dal najviac zapracovať, pretože toto všetko, čo tu teraz kreslím, nemalo žiadnu preferenciu. Nemalo proste nič, podľa čoho som to kreslila. Bolo to všetko skrz moju rannú nočnú hlavu. A tak vôbec spracovanie všetkého. Čiže áno, tento pes vlastne. No a vravím, ten mi dal asi najviac zabrať, pretože fakt ja neviem, jak sa kreslia psy. Neviem. No proste neviem. No aj keďže už bolo nejakých, neviem, asi 9 hodín ráno, tak už aj ruka mi išla odpadávať, hlavne tá, ktorou som natáčala, takže ospravedlňte moje trasľavé momenty. Nazvime to trasľavé momenty, dobre? Pretože naozaj už to bol dlhý čas, čo som s tou kamerou v ruke bola, s telefónom, nie kamerou, ale tak nazvime to kamerou. Toto, čo teraz kreslím, to pravdepodobne bol shark, akože žralok. Či to tam v tom vidíte? Neviem. Ja som toto v tom videla. No a tuto môžete vidieť, že aké to je naozaj pracovať s jednou rukou. Že takto nejako to vyzeralo. Takže asi by tu človek mal zainvestovať v nejaký statív. Pretože už tak dlho som kreslila, že už to išlo na kolene, že už, čo vám poviem, už som bola unavená. No ale v konečnom dôsledku už som sa mohla presunúť na tie detaily. Dávam taký menší lifehack. Jak aj niečo začínate kresliť, určite to nezačnite kresliť od stredu celého toho papiera a nepresúvajte sa doľava, lebo takto si krásne rozmažete všetko. Konečne sa môžeme presunúť na línie a myslím si, že línie tuto dostal, áno, iba ten pes. Pretože tu som vedela, že absolútne neviem, ako funguje psí face. Takže musela som to nejakým spôsobom sa pokúsiť zachrániť. Keďže naozaj tu som používala 14B a konečne koniec. Konečne. Vychutnajte si to. No a tu je detailný výsledok. To, akým spôsobom to pochopíte, je iba na vašom mozgu, ako to bude interpretovať a viete, predstavivosť, kreativita a všetko, čo do toho patrí. Ďakujem, že ste dopozerali toto video a že ste to vôbec dostali až do konca a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.